to čistý piesok, to vyhrábeš za 5 sekúnd vyhrábal ani celo, nie? A už si došlo, nemáš tu strom ani nič. Mi vysvetli, ako vysahneme. No, to teraz 6 sračky ťa nepotiahnu, to ľahké. A navíjaš to. Akože, aj keby som ťa vyťahol, dopredu, to kam pôjdeš, vieš. Ty môžeš ďalšie. Dopredu ma nevyťahneš. Ale aj keby som ťa vyťahol, kam pôjdeš potom? Čakaj. No, Dominik, také kokociny robíš, mazutko. Sadni na ňu. A štartuj. A co? Mám cúvať akože, alebo co? Cúvať a ja budem tu. Ja sa bojím, že sa tu prevrátim do piči. Ježiš, to štartuje on, toto hore.